Ahojte kniholásky, ja som Klaudy. Ja som Euka. A vítame vás pri ďalšej časti nášho podcastu, kde budeme opäť perliť o knihách. Len tak zriti, že sú proste akože lepšie ako tie, že ako má pointu to, že na začiatku máte úvodnú znielku, kde poviete ahojte kniholásky, keď potom im zas hovoríte ahojte kniholásky, to ich máte za debilov? A ja nie. Nie, my sme debili, že sme si to neuvedomili, treba je to takto vysvetliť, hej. Inak už nahrávame, mám taký pocit, že toto tam môže aj nehať. Pozdravujeme našu výkonnú producentku, robí za jedlo. Chcela som inak pozrieť nejaký darčekový poukaz do Kauflandu, len musíš to ísť kúpiť osobne, tak ešte uvidíme. Prestaň. No nie, nech má na croissanty a radlery, alebo čo to papa, takže na budúce. Ale však nech si aj pražskú šunku kúpi, nie je to jedno, no. Čo je, nie, najhoršie, že to dieťa je strašne náročné a drahé. Minule ma to vyšlo na Mekač a asi 5. krát sme pozerali Kulpamiu, čo je už len nech vidie tá dvojka, lebo ja to už poznám naspamäť. Ja prísahám, že ja sa asi z toho filmu naučím po španielsky. Ja som veľmi rada, že sa nám opäť raz podarilo stretnúť, keďže sme sa nevideli koľko. Asi tak. A dožila som, hovorím už v živote, ja asi na budúce poviem na kolobežke k tebe, pretože Ujo autobusár, proste, mne sa v hlave prehral celý život. Ja som myslela, že sa nachádzame v Spider-Man 3, tuším. Marcela Leiferová nám hrá v pozadí a že ten autobus sa niekde valí do rokliny. Že skončím niekde v tých rajeckých tepliciach, či čo to tam bolo. Takže nie. A keď nás nechal v autobuse, aby si išiel zakúriť, ja si vyspomínam, keď tady chodievame a kamoška mi raz hovorila, že jej frajer, on bol vlastne z takej oblasti, teraz neviem, či z Albánska, či z Albánska, že tam proste, keď ľudia padnú do tých roklín, tak ich tam nehajú, hej, tam žiadna záchranná služba alebo pohradná služba, nič, to sú proste také vysoké tie kopce, že dovidoko, hej, tak keď tam skončíš, už tam skončíš, bola. Ani tvoje pozostatky sa nedostanú domov. Au, toto nie. A toto vždycky nápadne, keď stade idem. A pre tých, čo neviete, je to smerom z Nitkianskeho pravda na Žilinu, čo je tam akože Rajec a toto a teda. No, tak. Akože bola som oboznámená s tým, že Žilina, že vraj, keď zvládneš šoférovať, akože nie, že zvládneš, ale že tí žilinskí šoféri, oni si žijú svoj vlastný diskopríbeh. Čiže pochopila som to tak, že Žilina je vlastne západný Sabinov. Lebo u nás, keď vidíš, že má niekto SB ako poznávaciu značku, to vieš, že je sám Boh na ceste. To proste nechceš, tedy mu tam padnúť. Takže dúfam, že nič podobné ma už v živote nečaká. Ja poviem na kolobežke, alebo na nejakom rogale, alebo na hocičom tam prídem k tebe. Vieš čo, heliport ti tu postavím na záhrade. Ty si len helikopteru zoužej. Do toho kaštieľa. Áno, do toho kaštieľa. No ale dobre, začali sme krásne, ja si myslím. Poďme sa tak trošku porozprávať o nejakých tých jesenných knihách. Počúvaj, podarilo sa ti niečo prečítať, odkedy sme sa naposledy videli? Nie, som kreslila celý čas, takže absolútne. Počkaj, áno, z Vystérie možno dohromady som dala až 5 strán za celý ten týždeň. Ojej, ale to je náhodou, počúvaj, to máš 1 stranu za deň, plus keď rátame nejaké úvodné titulky alebo poďakovanie? No, ty pána, no. To je rýchlosť, čo? Ale akože, poviem vám, stále ma tá Vystéria až tak nebaví, musím povedať. Ja neviem, ako inak, prepáč, môžem trošku predbehnúť, spomenúť, lebo túto sériu Belladonna, tu vlastne budeme mať aj v dnešnom odporúčaní, ako na takéto kozy jesenné čítanie. A 1 som si zamilovala, 2 bola úplne super, 1 bola Belladonna, 2 bola Fox Go a táto 3 Vystéria, ja neviem. Jak som bola z 2 nadšená, tak stále mi tá 3 nejde dolu krkom. Takže, no, tak preto 1 strana za deň v priemere. Nevadí, ale inak som sa stretla s viacerými, čo to už začali čítať. Viem, že keď im prišli tie anglické špeciálne edície, takže zatiaľ sú také zmiešané pocity. A kde je moja? Kde zase tá pošta? No ale ty si mala tú boxovú, nie? A toto boli tie Waterstones edície. Inak zistila som, že napríklad, že je to v podstate to isté, že len tam potom nasprejovať. A to je jedno, dobre. No áno, ja mám tú boxovú, tak ešte čakám. Na to dočkam. No, takže, ja som zase ako na tom, som prečítala prvých 120 strán zalomenej, stratenej. Čiže neprečítala som že tiež žiadnu knihu, ale aspoň niečo. Normálne si vravím, že môžem sa potľapkať po pleci po dlhej dobe. Tľap. Ale najhoršie, ja si vravím, že to bolo tak skvelé, že keď som bola pri tebe, že sme mohli rozobrať všetko. Začala som čítať aj to Yellowface, aj takto. Prišla som domov a reálne na druhý deň, ja neviem, či oni vedeli, že ja som mala takú skrátenú dovolenku, alebo čo, ale to bol jeden mail za druhým.
Ja si vrajím, ak to takto nejako vyzerá nejaká práca v korporáte alebo niekde, kde proste si to odstavíš a potom ťa to dobehne, tak to je hnus. Proste, že... Nie, to ti vysvetlím, to je zákon, proste Murphyho zákon, že keď máš nejaký sviatok, ten jeden deň, tak ľudia to všetci dobiehajú prvý možný pracovný deň, pondelky a toto a proste to ide záplava, telefonáty od rána až do večera. Preto neznášam od detstva pondelky. Nie, že by som chodila v detstve do roboty, to som chodila do školy, ale nie, sa to proste sa to prenieslo, tá nechuť k pondelkom. Bože, ja ani si nechcem predstaviť, aké to bude vstávať reálne na vlak v pondelok ráno. Kruté. Au. Ozaj, kedy začínaš v škole? Semester začína 23. A to ešte musím nájsť, že vraj tá univerzita má aj nejakú vlastnú aulu, takže musím ísť na taký prieskumný výlet trošku skôr, aby som zistila, kde čo je. A taktiež si mám ísť po ISIC, takže ja budem študent. Ty budeš študent. Jej, super, potom potrebujem nejakú zľavu, chcem si kúpiť počítač, nejaké knížky a furt to pýta to ten ISIC, tak ťa potom zneužijem. Počúvaj, páči sa ti, bude to príjemná zmena. A ešte ma veľmi potešilo, lebo ona tamto chcela aj odo mňa fotku, ja viem, že kvôli jednému trapnému preukazu ja sa nepoviem fotiť. Reálne mi to na mieste odfotia, nie? Nie. To som im mala poslať, lebo že ak im nepošleš fotku, tak ti ten ISIC urobia neskôr, čo vlastne neviem, čo malo byť to skôr, keďže aj tak ho nemám. A v podstate, že ešte aj keď im tú fotku tam nahráš, tak oni ti ju nemusia schváliť, ak ťa nie je nejak dobre vidieť, alebo ja neviem, čo oni chcú. Ale nakoniec som tam dala autorskú fotku zo Stratenej, z dvojky, takže... A orezalo ma to tak, že hlavu mám reálne asi 3-krát takú veľkú, vyzerám ako megamozog. Takže... Inak to bola super správka, dobre. No, tak si ma predstav len bez tej modrej s červenou a to som ja na fotke ISIC-u. A máš aj taký ten linček, tam ten golierik, on mal taký stojetý golier do večka. Ten nie, počúvaj, ten som dala výnimočne dole. Výnimočne dole. No, takže dobre, prebrali sme ISIC, fajn. Toľko k nášmu čítaniu, čiže budú zľavy, takže študenti, ak ste medzi nami, alebo dúfam, že hej, že ešte niekto študuje a ide sa trápiť, tak prosím, povedzte mi, že nie som jediná, ktorá už teraz sa bojí, že vyletí zo všetkého možného. Asi som stará na učenie, ale budeme mať zľavy na knihy. To je jediná dobrá vec, pretože túto jeseň nielen, že vychádzajú pecky, videla si dneska Book Club prídal, čo ešte do konca roka vyjde. A ja som skrachovala. Ja som nevidela. Počuj, ja ti to hneď poviem. Nova Bardugo. Tá Cassandra Clare, o ktorej sme sa bavili minulý rok s Dankou. Áno. A počkaj, ja som zabudla. No vlastne Sarah J. Maas, Hollyborn a ešte, lebo boli 6, no ale nezapínam. Ale proste, akože Nova Bardugo, veď to je... Teším sa. A teraz ju Karin, opäť raz, keď počúva, ju vychválila. Som nemohla z jej storiek, takže ja čakám akože na ten slovenský preklad. A vraj tá kniha pecka, tak som veľmi zvedavá, veľmi sa na ňu teším. No už aby to bolo. Vidíte, jedný dôvod pre nás, ako Klaudy sa do tejto množinky neráta, ale pre nás, čo smútime za letom, hej, že ide jeseň, tak aspoň toto nás môže potešiť. A potom nejaký dobrý horúci nápoj. Ale veď aj táto kniha práve, že už bude taká jesenná, čiže to je presne k tomuto. Áno, to je tá jedna dobrá vec na jeseni, že dobré knižky vydávajú na jeseň, podľa mňa. To rozhodne. Ja som si novú knihu kúpila. A však si neprečítala. Ako sa volá. Hej, ja neprečítala, ale kúpila som si novú knihu. V zajati Onyxu, alebo dačo také. Ja viem, túto Crystal Reeds, nie? Nevieme, no autorky som nepozerala, priznám sa. Nie, že kto ju vychválil. Aha, tak to som tiež Christy Books a ešte ďalšie dve baby, ktoré som zmienila na Instagrame a teraz som zabudla, kto to bol. Nevadí, toto tak nenápadne prejdeme fluidne, hej, nič sa nedeje. Tak... Som zvedavá na tú knižku a namotala tam ma hrdinka, ktorá má konečne mozog a používa ho. Takže toto ma dostalo pre jej romantázy, tak mám. Teším sa, budem čítať. No, ale dobre, vráťme sa k jesennej tematike. Dneska sa držím. Snažím sa nekecať somariny. Tak sme na 10 minútach. Zatiaľ to ide. No, len tak ďalej. Len ja zase nechcem skočiť v dokrutke na Reelse, kde rozprávam o médiu a anielikoch a blbostiach. No, ale že to bolo zlaté. To ani nie.
Yes. No, že vraj sme mali na výber, o čom som vlastne ani nevedela, že buď to boli títo anielici, alebo tvoj kaštiel. Takže neviem, ako by nakreslila ten. No, vidíš, lenivá bola. Kaštiel sa jej ťažko kreslil, radšej anielika dala. Dobre. No, poďme ďalej. Poďme na dnešnú Poďme sa tému. porozprávať teda už možno o nejakých prvých knihách, ktoré sú ako zrodené na jeseň. Doslova od 1. septembra sa to všade rozoberá. A najmä teraz aj u nás, nakoľko vyšli špeciálne edície s orieskami. Áno, dámy a páni, väčšiní zberatelia, môžete si rozšíriť svoju zbierku, lebo vyšli prvé 2 knihy zo série Harry Potter s ilustráciami Adriana Macha. Aj v orieskovej verzii sú krásne, červené, nádherné. Akože úprimne nepotrebujete to, ale chcete to. A keď to chcete, tak si to nejak kúpite. Hej? Ale stačí jeden Harry Potter mať doma, ale tak keď si zberatelia, tak prečo nie? A jeden myslíš z každej edície? Alebo to je trošku málo, nie? Jeden. No, ja mám doma 5 edícií, hej, takže... No, ja zatiaľ 3. Ja 5, no 5. Toto bude 6, ak by som to rátala s tou orieskovou. Bože, budem na mizine za chvíľku kvôli tým knihám. Ja som inak prvýkrát rada, že som si nekúpila tú pôvodnú verziu, pretože keď som videla ten box, ja som to tak chcela. Som si vravela, že to si kúpim... To kedy vyšlo? Minulý rok? Či predminulý už? Predminulý sa mi zdá. No a ja som si vravela presne, že si to kúpim za štátnice, ako takú odmenu, no dodnes som sa k tomu nedostala, tak toto si môžem kúpiť za to, že idem zase do školy? Nejaký dôvod si môžem nájsť. Pokračovanie v štúdiu. Presne tak. Že nebudeš mať čas čítať, ale aspoň sa na to budeš môcť pozerať, keď budeš doma, že zdvihneš ten pohľad od skript, hej, a tam pekne v poličke motivačne na teba budú čakať. To zás človek potrebuje také knihy, ktoré sa mu nepáčia. A myslím tie skripta. Ale no tak nie, tak Harryho už mám prečítaného, tak to už je vážne len taká tá vec, že do zbierky. Ale ten väzen z Azkabanu je nádherný. A áno, myslím, že to je asi tá najkrajšia obálka, ktorú má táto séria. Naozaj tie tekvičky tam a ten Hrdozob, jak sa volal ten vták? Hrdozobec, áno. Hrdozobec, dobre. Nepoplietla som mu meno. No, ten je tam proste pekne nakreslený tiež. Aspoň teda dúfam, že je teraz na tom obálke a že som si ho tam len nedomyslela. Ale dobre, nejdeme to teraz študovať. Takže skrátim to. Jeseň, atmosféra, v podstate ročné obdobie nás knihomolov, kedy si vlastne môžeš dopriať tú idylku, že sedíš vo svojom obľúbenom ušiaku, v krbe, ak máš plápola ohník, obľúbená vonná sviečka, nejaký dobrý horúci nápoj si pod deko a čítaš svoju obľúbenú knižku. Hovorím, jesenná idylka. A v jeseni sa aj trošku viac radi bojíme, ak to tak môžem povedať. A predsa len blíži sa nám ten Halloween, takže na mieste sú aj nejaké také strašidelnejšie knihy. A ja viem, že ty máš tam dneska viacero odporúčaní tohto žánru alebo z tohto druhu, tak môžeš spustiť. Tak rozhodne mám ich viacero, pretože za ten čas, čo sa mi podarilo na Bookstagrame čo to prečítať, tak boli medzi nimi aj niektoré topky a myslím si, že môžem akože úplne začať takou, nechcem povedať, že už klasikou alebo niečo, ale tým, že má to nádhernú obálku v každom jednom jazyku, v ktorom to je. Tuším, že aj ty si to čítala, takže je to, bože, ako to je po slovensky? To nie sú sestry Holovové, či? Ale hej, tak nejako. Alebo tajomstvo sestier Holovových. Pre Boha, neviem. No, čiže proste vydavateľstvo Pandora, krásna taká obálka, čo tam je, také čutko. No a sestry Holovové, ktoré Dobre. sú, by som povedala, že úplne, toto je to, čo vystihuje tú jesennú spooky atmosféru. Takže ak sa chcete naladiť na niečo také strašidelnejšie, na niečo také, čo zabrda aj do magického realizmu, dalo by sa povedať, tak táto kniha je úplne, ale že presne na to ako stvorená. Budeš mať po tele zimomriav a budú tam také výjavy, z ktorých ti bude až trošku zle. Vystrašíš sa naozaj, sú tam také brutálne opisy niektorých vecí. Takže určite. A myslím, že to napísala Crystal Sutherland, ak si dobre pamätám. Áno. Ja som sa trafila. Nie je možné. Dobre, výborne. Presne tá autorka a jej v podstate aj tohto roku vyšla nová kniha už v januári, ktorá sa volá The Invocations. Tu som strašne chcela, ešte kvôli tomu som si ten box objednala a čakala som, že ale
ušla sa mi až ten ďalší box a ten už nestal za to. Ale áno, môžeš o tej knižke porozprávať. Lebo ja som si ju objednala, nakoľko som o nej nevedela nič. Len som videla opäť raz 3 baby na obálke a vravím si, že nebudú to zase tej sestry. Prvotne neviem, prečo som mala za to, že to je nejaké pokračovanie. Nie je. A nie sú to ani sestry, sú to 3 individuálne dievčatá, ženy, no dá sa tak povedať, ale ide o to, že sú teda tieto 3 dievčatá a jeden vrah, ktorý po nich ide. Kniha je úplne fakt opäť raz atmosférická, nejde o to, že by tam bola len taká jeseň alebo niečo také pochmúrne, ale úplne som si to predstavila, že toto by mohlo byť na Netflixe alebo ako nejaký film, pretože začína to tak, že je jedno dievča ide teda domov. Zistíme... Ty si všetko sfilmovala. No, samozrejme. Minule sme sa o čom bavili. No zo Žedlovej založíme produkčnú spoločnosť. Ale tak u nás kto by tam hral? Ešte aj tú ženu by hral Janko Koleník. Proste toto nie. Ale ide o to, tak ona, napríklad táto práve autorka Crystal Sutherlandová, ona to tak skvele opisuje, že je to, že fakt si to vieš vybaviť, čiže je tam viac opisu, takže ak ste skôr dialogový typ, trošku sa musíte prekonať, ale stojí to za to. A hneď v prologu máme jednu čarodejnicu, ktorú typek zabije. Proste úplne na začiatku zisťujeme, že OK, takže tu sa bude vraždiť, tu sa budú diať veci, tu budú ľudia chodiť cez zamknuté dvere, proste človek nevie, čo sa deje. A tak ideme ďalej, kedy ja sa stretávame... Ja som takého, čo tu bol cez zamknuté dvere 3 týždne dozadu. Hej, zobral si televízor, no. Počúvaj, no ja nechcem byť taká, ale akože toľko vecí, však jemu stačilo zobrať polku tvojej knižnice a zarobil by viac. Proste tí zlodeji nerozmýšľajú. Nevzdelaný človek, tam zobral televízor starý, 14 rokov, v Tesku kupovaný, to mohol mať hodnotu zo statkovou nejakých 30 €. Jeho chyba. A to ešte taký ten veľký, ťažký, vieš. Proste babrak. A jemu úplne stačilo zobrať tie, akože, čo tam máš z krvi a popola, tú zbierku a mal by 300 € minimálne na eBay, keď nie viac. No, úrieskové verzie, no. No, babrak. Opäť raz vidíme, že proste cit pre detail a logiku to sa nedá kúpiť. To buď dostaneš, alebo nemáš. Tak, naši zlodeji sú nevzdelaní, nevedia, čo má cenu. Ale aj fakt, normálne rozhádzaná celá izba, bici, Apple TV, všetko tam nehal, zobral starý, ťažký, jak prasa televízor, čo som mala ešte po mami. Bože, to je strašné. Možno bol nejaký kulturista, alebo taký búchač, vieš, že si chcel dokázať, že ho udvihne. Možno chcel len posilovať a nemal činky. Aha, tak zobral si môj. A teraz tak, kde dvíha. Hej. Policajti povedali, to adrenalín. Alebo bol na drogách, no. Tak už dobre. Máte ešte nejaké utešujúce správy? Možno sa ešte vráti. No sú díky, super. Bože ty, no tak, ale to boli isto mesky. To boli mesky. Tak my tu nemáme meských, my tu máme len štátnych. Aha, okej. No tak vidíš, tak u nás toto robia iba mesky. Tí štátni sa sem tam snažia. Ale že boli zlatí chudáci, boli tu, strážili tu, všetko prezreli. No, hovno našli, ale snažili sa. No dobre, Bože, zase teda premostila. Premostí. Ale tak by som to trošku premostila, pretože opäť raz chodí sa cez tie zatvorené dvere, aj podobné srandy sa tam dejú, len tam sú kúzla možné a tu na nie. No a máme teda 3 dievčatá, máme Zaru, Jude a Emer, ktoré každá je úplne iná. Jude je dcerou miliardára. No teda. Ale nie, ale tak myslím, že proste ani sa nepoznajú. Pokračuj. No, Jude je dcerou... Dobre, chápem. Ty si so mňa robíš srandu. Nerobím, no také dcera miliardára, no určite to má v živote strašne ťažké, hej. No nepobejbi, dobre, poď ďalej. No lebo je sprostá, mohla mať všetko a ona namiesto toho urobila zmluvu s démonom, pretože samozrejme myslela si, že démoni neexistujú, blablabla. A tak trošku... tak s ním zrobí zmluvu, hej. Úrad je pravdý dokument, dobre, fajn. Tak s ním zrobí zmluvu a tak trošku začína jej odumierať tkanivo. A celé telo jej nekrotizuje, takže je krása byť v jej takej trošku smradľavejšej prítomnosti rozkladajúcej sa. Stavím sa, že isté spoločenstvo na dark webe by malo o ňu veľký záujem. No, dobre, pokračujeme. Máme tam zombie nepo baby, fajn, poďme ďalej. A samozrejme, že ona to chce vyriešiť. Si predstav. No, lebo očividne čierna nie je jej farba. Takže sa obráti teda na jednu z tých ďalších báb, ktoré jej majú pomôcť a dať z nej dole tú kliatbu.
čo proste, nie je kliatba, keď si za to môžeš sama, ale akože opäť raz nepremýšľajú. No mne by zaujímalo, čo za to dostala, keď s ním urobila tú zmluvu, lebo určite chcela niečo na oplat. Najhoršie je, že tak ďaleko som sa nedostala. Aha, dobre. Ale ja to dočítam. Keď dočítam svoju stratenú, ja to dočítam a poviem ti v najbližšej ďalšej epizóde. Dobre, dohoda. A teda, ak mi nepovie, že no vieš čo, bebe, tak o 2 dní nahrávame ďalšiu, priprav sa, tu ti pošlem štosík otázok, ktoré si vôbec neprečítaš, lebo nebudeš stíhať, alebo budeš lenivá, ale nevadí. Dobre. Nie, nasledujúce 3 dní robím, takže až na 4. No a vlastne tá baba, čo zomrela ešte v prológu, tak ďalšia hlavná hrdinka je jej sestra, ktorá ju chce dostať za každú cenu naspäť medzi živých, Zara. No a jej by nevadila ani taká zmluva s démonom, len ona sa k nemu nejako musí dostať. Mm-hmm. Takže to ich tak trošku zvedie dohromady. No a samozrejme, opäť raz máme tu potom Emer, ktorá vlastne má tieto magické schopnosti. No a po nej ide Zara a Jude, pretože každá z nich niečo chce a ona má tú schopnosť im to nejako dopriať, dožičiť. Takže takto sa stretnú a samozrejme idú po nich tí vrahovia a dajú sa nejako dokopy. Takže úplne krásna atmosféra. Bude tam aj milostný vzťah nejaký? No, tento asi nie. Tam skôr ide o to sestierstvo, aj keď nie sú sestry, nejak o to, že sa dajú dokopy skôr, čiže nevidím to, vedia ani v tých sestrách Hollowových nebolo. Ale ja som v popise na Goodrexe čítala, že vlastne to má byť nejaká lesbická romanca, sa mi zdá. Tak toto by musela byť 3. Zombie nepo baby, že by sa zalúbilo do čarodejnice alebo do človeka. Ťažko povedať. Čo je toto je taká zápletka skôr na fanfikciu. No, hej, ale stevať. Ale páči sa mi toto tempo. Ak pôjdeme, že každých 10 minút dáme jednu knihu, počujeme, my tu budeme iba do zajtra. Poď mi radšej teda povedať niečo o tej Belladone. Ja? Však si nepamätám. No, takže v prvom rade som sklamaná, že sa to volá Belladona. Mal sa to volať Ľuľkovec. Jaké by to bolo zvučné. No. Ale nie, nebolo, lebo je to proste, latinsky to je Atropa Belladona, čiže Ľuľkovec zlomocný. Takže keď už by Belladonu chceli nazvať, tak by to nazvali zlomocný. To by bolo aj akože dobrý názov za mňa. A tak by vysvetlili, že dostali ten atropín práve z atropy. Takže nemôže to byť Ľuľkovec. Čo som počula? Bla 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 bla, Belladona, bla bla, Ľuľkovec, bla bla, atropy, bla bla. Proste Ľuľkovec, proste Ľuľkovec. Chápeš, prišla by si do knihkupectva a tam zrazu kniha s názvom Ľuľkovec. No, jak by to dobre vyzeralo. Tak si pomyslím, že som v zdravej výžive a hľadám jedy. No a potom by si zistila, že si v Young Adult romanciách, tak knihy si sa zahačila, že čo, prosím? To by si sa musela ísť na tú knihu pozrieť. To by si ju už chytila a už keď by si ju držala v ruke, prečítaš si anotáciu, povedala by si dobre, aj tá cena je fajn, išla by si k pokladni, zaplatila a ani nevieš ako a mala ju doma. Tak to podľa mňa funguje len u teba. No ale to nevieš, lebo som ešte neprišla do knihkupectva a nebola tam kniha s názvom Ľuľkovec. No, jedine, čo ma zaujalo, ale bohužiaľ na tú knihu som fyzicky nenarazila a čo je tá kniha, že mám hviezdička I. Ja som si tam domyslela niečo iné, ale vraj sa to volá mať v páži, hej? Takže, dobre, trošku som bola sklamaná, ale že vy ste si pod tou hviezdičkou predstavili niečo iné. A áno, ste ako ja. Ale je to motivačná kniha, nechystám sa na ňu už po nejakých horších skúsenostiach som si povedala, že radšej nie. Vidíš, si sa pýtala, čo čítam. Mám rozčítanú jednu knižku z Grady. Zabudla som, ako sa volá. Nie, to bolo s Tatránom. Z Grady, ale neviem, ako sa volá. Ale má to byť niečo o nadväzovaní vzťahov s ľuďmi v komunikácii. Ja som si ju kúpila, veľmi to ľutujem, kúpila som si tú knižku. Očakávala som od nej, že ma naučí lepšie komunikovať s ľuďmi, keď napríklad v mojej práci, vyslovene, aby som trošku vedela z tých potenciálnych klientov vytiahnuť nejaké informácie, že čo sa im páči, čo by chceli mať a proste, aby som vedela lepšie navrhovať. A zistila som, že tá kniha je plná žvástov, ale neskutočných žvástov, takže tak rozmýšľam, či sa nedá podať reklamácia na Martinus, že čo ste by to predali za chujovinu. Ale to si už rovno mohla dať nejaký motivačný kurz, nejakú typológiu alebo niečo. Ale vieš, čo chápeš? No, napíše ti tam radu, že máš počúvať.
a máš toho druhého nehať vyrozprávať. Nech rozpráva o sebe, lebo že to je najlepšie. Ale nemáš to hrať, lebo to človek pozná, keď to hráš. A to akože je normálne bežné, hej, že stretneš nejakého cudzieho človeka a začne sa toho teraz vypytovať. No čo, ako sa máte, čo robíte, hej, týmto, a čo je vaša záľuba, koničky, hej. Každému je jasné, že ťa to nezaujíma, lebo prečo, veď je to cudzí človek, ale budeš sa ho vypytovať takéto veci, aby ťa akože mal radšej a akože aby sa ti otvoril a proste chujoviny sú. Krása. Že? Čiže presne tak, preto sa má kniha volať Ľuľkovec, aby si vedela, že ako sa k nej dostať. Jak sme sa dostali od Ľuľkovca sem? Bože, to bolo zložité. Dobre, poďme ďalej, prosím. A nenechaj ma rozprávať. Rozprávaj ti. Čas tohto podcastu. Klaudy si krásne pripraví o knihe. Všetko o nej porozpráva. Pekne si to nadvieže. Ja sa stavím, že vedľa seba už máš asi 100 poznámok ku každej knihe, otvorený notebook, všetko, hej, čítaš si stade. A ja tu sedím na terase, okolo mňa nepoukladané prádlo zo sušiaka a kecam. A moje plavky niekde medzi tým. Hej, to sú... Krása. Na parapete sú extra odložené, aby som ich nezbalila s inými vecami. Takže presne takto. Ale ja nemám. Náhodou mám pripravené všetko na ďalšiu epizódu, o ktorej asi ešte ani nevieš. No nie. No, aj keď tu som si dneska dala. Bonznem na Klaudy, že mi posielala jeden screenshot za druhým, hej, že toto. Ona má podľa mňa rozplánovaný aj február 2026, čo dovtedy budeme akože nahrávať. Vtedy už budem akože buď po smrti, alebo na marotke. Dovtedy vyhorím ešte na 10 krát. Ja ti dám, dovtedy už budeš mať, hádam, 6. pokračovanie knihy napísané. Knižnej sérii. A potom už budeš pracovať na novom projekte, bude to nejaké sci-fi s vesmírnymi mimozemšťanmi, hej, čo majú 2 penisy a bude to reverzný hárem. Preboha nie. Akože minule som sa stretla so spolužiačkou zo strednej a ona si reálne pamätala, čo ja mám úplne ako výpadky a ona, že dlhujem jej príbeh, lebo že mi pogratulovala akože ku knihe, lebo sme sa nevideli a ona, že dlhujem jej knihu a ja a ona áno, že po stopách bez nohých. Som sa tak začala smiať, pretože raz sme boli na intraku spolu a niečo som vravela a v mojej hlave mne to dalo zmysel, že po stopách bez nohých. A ona, ako môžu mať bez nohy stopy? A až potom mi to došlo, čo som vlastne povedala. A ja vravím, no ale však tie kyptíky, však to tiež ti zanechá akože nejakú stopu. Alebo po rukách, vieš čo, tak schodí obrátenie. No, takže takto, čiže mám nejaký dlhý zoznam toho, čo mám napísať, očividne. Ale ja som si namiesto toho napísala, to mám zoznam tu na, krásne som ho aj Euke predtým prečítala. A musím povedať o jednej knihe, ktorú ja veľmi, veľmi milujem a priviedla ma k takým thrillerom a k mystery veciam. A je to Záhrada motýľov od americkej autorky Dot Hutchison. Ona kedysi vychádzala tá séria aj u nás, ešte keď nebolo Lindeny, ale Albatros mal pod sebou vydavateľstvo XYZ. No a vtedy to vychádzalo a musím povedať, že toto bola jedna úplne dokonalá séria, ktorá bola každou časťou lepšia a lepšia, hoci mala asi iba 4, tuším. Ale máme tu totiž ani nie, že sériového vraha, ale sériového únoscu, ktorý unáša mladé ženy a urobil im akoby vlastný dom s takou veľkou záhradou a so všetkým. To som si predstavila ako nejaký ten domček, vieš, čo mali kedysi v Pretty Little Liars, keď ich tam zavrela, tá Mona. Či kto to bol? Ty myslíš, že som ten seriál videla? Nevidela. Tak nič potom, tak pre tých, čo ste... Bolo to strašné. Akože to bolo, ale toto ma bavilo. No a ide o to, že on ich unáša a potom ich proste zakáže im používať ich mena, dá sa povedať, ako by sa im snažil vymyť hlavy, no a zároveň predstavila taký head and shoulders. Skoro. A potom ich potetuje celý chrbát, kde im vytetuje každá má nejakého špecifického motýľa a podľa toho motýľa ich aj volá. No a teda aj od toho je tá záhrada motýľov, že on uniesol viac ako nejakých 10 žien, no a tak. A je to o tom... Prepáč, kým ty kašleš, ja len poviem, ja som si to teraz predstavila, že aký motýl by ku mne pasoval a ja by som mala určite také šťastie, že by som mala na chrbte moľu špajzovú alebo dačo. Nie, ale oni mali tie motýle a vždycky išlo o nejakého motýľa, že proste potom mali také akoby šaty alebo niečo, vieš, že spredu ich máš a vzadu proste mali holý chrbát, aby videl tie ich krídla. No a pointa je tá, že sa tam snaží niekto infiltrovať a zachrániť tie ženy. Takže táto séria je proste atmosférická, pretože ty nevieš, či sa im podarí utiec, čo sa tam stane, či ich ten týpek zabije, alebo či to budú jeho synovia, pretože on do toho bláznostva ešte zavolal svojich synov. Čiže... A toto riešia celé 4 knihy? Nie, to iba v prvej, len v
v každej tej knihe je akoby niektorý z tých vyšetrovateľov za hlavnú postavu a rieši sa niečo také, že viac on má to zameranie v tej kriminalistike. Ale už je to vždy nový prípad, hej? Áno. Keď napríklad je sériový vrah a tam sa mi páči, tam je práve, že sériový vrah, ktorý niečo tak trochu nestihol alebo domrvil a ide si dať reparát a tam je krásne vidieť to, ako sa striedajú tie kapitoly a ty vlastne vieš, kto je ten vrah, ale netušíš, ako to dopadne, či sa mu všetko podarí alebo nie. Je tam aj to, ako sa tá obeť bojí a proste skrátka za mňa veľmi dobrá séria. Je to zaujímavo. E-knihu? Nie, tu som nemala. Ja som čítala to fyzicky. Neviem, či to vôbec malo e-knihu. Ale chcelo by to. Dobre. Ale v češtine vyšli všetky časti, tak tam to možno skôr bude. Super. Lebo to by opäť raz neboli Slováci, keby niečo dovydávali, takže vyšli u nás iba prvé 2 časti a potom 3 som čítala v češtine. A to sú majové deti. Ale poďme ďalej, pretože mám tu ešte knihu, ktorú sme už tohto roku inak rozoberali a keďže trošku sme sa bavili o takej temnote, tak chcem to trošku dať na takú lightovejšiu nôtu a je ňou práve kniha od slovenskej autorky Vlaďky Šebovej a sú to Vlákna mágie. Tak za mňa táto je tiež ako stvorená. Áno. Bože, jak sa volala tá dedinka? Líškovo? Dobre si pamätám? Áno. Tuším. To bolo strašne pekné. To bola strašne pekná knižočka. Z Vládkyných kníh, všetko, čo napísala, tak táto bola moja úplne najobľúbenejšia. Je moja úplne najobľúbenejšia. A pripomínalo mi to presne niečo také na štýl mixnuté. Dobre dievčatá končia zle a Sabrina mladá čarodejnica. Presne nejaký mix tohto tu dohromady. A ešte možno aj trošku magickú posadnutosť. Tu si inak nedávno čítala, ale mňa napadlo pár scén z filmu, takže aj to by sa tam dalo ešte trošku zamiešať. Išla som povedať, že áno, čítala som tú magickú posadnutosť, ale veľmi ju do toho jesenného neodporúčam až takto. A skôr je to pre tých, ktorí chcú vážne vedieť, že či je film lepší a spoiler, áno je. Takže toto nie, ale ja sa zadusím. Ale čo sa mi... Kým budem podcastovať? Kto mi bude robiť tabulky? To by bude hrozné. Nemôžem sa tu sama vykecávať. Môžeš. To je tá krása, že ono vždycky sa dá. Hej. No však, aspoň sa s niekým dobre porozprávam sama so sebou, hej. Ako už tu boli také názory, nie? Pamätáš si? Inak, chcela by som urobiť jednu epizódu, aby sme si rozobrali, samozrejme bez mien a tak, ale aby sme si zaspomínali trošku na nejaké také tie pseudokauzičky a tak, vieš, si posrandovali alebo nejako ich ohodnotili, proste niečo také, že zaspomínať si, že aj náš Bookstagram vie byť vtipným miestom, také na zimu to trošku odľahčiť a presne táto mi napadla, ako nám bolo povedané, síce nie presne nám len na jedných imaginárnych, na jedných nemenovaných storkách, že namiesto toho, aby sme mali live streamy, tak keby niekto chcel sa porozprávať s niekým múdrym, alebo ako to bolo, takže sa pozrie do zrkadla a porozpráva sa so sebou. Toho inak hovorila tá osoba, ktorá sama robila live streamy a mala tam 3 ľudí vrátane seba. A zároveň s tým naším, hej. Presne táto. Aha. Som rada, že vieme. Áno. To je celebrita, prosím ťa. To je Šopakoholik Adel slovenského Bookstagramu. Ale nebudeme zlí, nejdeme menovať, nebudeme to rozoberať. Poďme radšej ku knihám. Toto bolo tie Vlákna mágie, to bolo také strašne pekné kurzy a mňa napadá Legendy a Látečka, to jednoznačne do tohto patrí. Ty si to už čítala, ešte v origináli, mňa to čaká v slovenčine, ja som v angličtine skončila, ešte si ani neotvorila tú kaviareň, ešte o tom len písala o zázrakoch kávy, to si pamätám, tam najímala tam akurát tých svojich zamestnancov, zháňala si tá obriňa, hej. To si predstavte takého ženského Šreka z Lobriňu, ktorá vlastne robila nejakú nájomnú žoldnierku, môžem to tak povedať? A rozhodne sa, že... Už vo výslužbe. Rozhodne sa, že ona ide teraz podnikať a ide si založiť kaviareň. Nikto nevie, čo to tá káva je skoro, ale to nevadí, ona sa nenechá odradiť, hej? A proste. Ako za mňa to bolo dobre, ja som to napríklad počúvala ako audioknihu, ktorú nahovoril samotný autor a to bolo fakt zážitok už len tým, že už len pre mňa ako autorku to je také, že fakt, že on to napísal a on si to, vieš, úplne nahovoril a znova prežil ten príbeh a presne vedel, vieš, že kde chce dať dôraz na čo a takto, akože za mňa veľmi dobre. Čo zvyknem počúvať, aj keď anglické knihy, ale zvyknem aspoň 1,75 až 2 rýchlosť, aby to netrvalo tak dlho, tak toto som počúvala, tuším na 1,25 alebo takto, pretože fakt jeho emócie aj toto, čo do toho dal, to bolo ako nádherné. Hovoríš to človeku, ktorý si púšťa e-knihy na ten
na 2 rýchlosť a vieš tým monotónnym hlasom. Inak najväčšia sranda je to počúvať, keď sú milostné scény. Joj bože. Toto neznášam inak v audioknihách. Milé deti, to si predstavte, neviem, či ste niekedy videli poľský dubbing. Oni majú ten simultárny preklad, kde vlastne do pozadia ide angličtina a na to ide vlastne ten poľský preklad toho pána, ktorý hovorí napríklad rýchlejší, už budú, a takéto, hej. Tak toto nejak znie. Ty sa vydýchaj, prosím. Minule mi na Instagrame vybehli nepodarené zábery, ako tí narrátori, chlap a žena dávajú presne v tých, a to bolo nejaká romantika, a to bolo tak strašné, a to bol totiž ešte reverse harem a ten týpek daboval za 4 chlapov. Počúva, ja som bola v kolenách, ja som nemohla, že reálne toto niekto nahovorí s vážnou tvárou. Ja, že fakt, ako zaslúži si všetky tie peniaze, lebo masaker. Uh-huh. Čo si ale nezaslúži všetky tie peniaze? My sme s mojou maminkou pozerávali, bože, boli také stanice, bože, neviem teraz, kde sa proste prestavovalo, kupovali domy a proste takto interiérový dizajn a toto. A väčšinou to dabovali 2 ľudia. To je jedno, koľko tam bolo v tom seriáli alebo v tej epizóde postav, ale proste 2. A ten pán, čo to daboval, vždy keď daboval nejakého homosexuála, tak mluvil takhle, jo, a toto. A on si to tam normálne pridával a ja vždycky žasla, že jemu to tam akože dovolili takto zosmiešňovať tých oných, no ale to už. Presne tak, no ale už keď sme teda v týchto vodách, kedy sa dabuje a podobne. Pane Bože, jak sme zase došli do tohto, to je hrozné. No, to nevadí, ale úplne, počúvaj, ja tu mám reálne knihu s týmto. No, nie s týmto, že s týmto, ale volá sa The Dare. Všetci sme v obraze, áno. Ale no tak. Bože, nie. Ja sa tak snažím nesmieť a tváriť sa vážne. Minulo mi bolo vytknuté, reálne som bola na nejakom kurze a že som vážna. Tak ja neviem. Ja už nechápem. Ale dobre, máme tu Dark Romance, takú ohľadom Halloweenu a presne, čo sa tohto týka, volá sa The Dare, výzva. No a je to vlastne taký predskokan série Losers a ide o to, že tam máme presne to, čo som vravela, že ide najmä o atmosféru. Samozrejme, no je to novela pomaly len nejakých 150 strán, čiže čakajte z tých 150 strán reálne nejakých 120 čistého smatu a spajsu, ale chápeme sa. Je tam v podstate, ide presne o tú výzvu, čiže chcem to povedať nejako pekne, ale nič mi nenapadá. Typkyňa sa staví s jedným spolužiakom, aspoň myslím, že si to pamätám dobre, že to bol spolužiak. Teda, že celý večer... Počkaj, rozmýšľam, jak to povedať pekne. Lebo oni si to potom vymenia, ale... že celý večer bude, nie že proste ho poslúchať, ale urobí každú výzvu, ku ktorej ho výzve. A nechcel som povedať 2-krát v jednej vete vyzvať. Už si to povedala 3-krát. Nie, že by som si to počítala. Ale počítala. Ďakujem. Takže takto, áno. Že urobí všetko, k čomu ju on vyzve. Bože, krásne som sa tomu vyhla. Fú, až ma podoblial. No. A ona akože urobí skoro všetko. Takže ak sa niekoho páčilo, akože to by chcela, ale čaká na neho. Aha. Lebo jednou z výzev je, že musí čakať na neho. Nie? A už vieme, že je to fantasy, lebo on dlho vydržal, hej? Mi chceš povedať? Nie. Bože. Chcela som povedať, že akože toto je taký neviem, či povedať, že taký slabší odvar Zejda z Hunting Adeline, aj keď namiesto scény so zbraňou bude scéna s nožíkom. Nuž, takto. Akože mne sa Hunting Adeline páčilo, takže paradoxne áno, mne sa to páčilo, ja na to nemám byť pol krivého slova, ale priznám sa, že táto scéna s tou zbraňou, to nepáčilo sa mi to moc. Vôbec. Ani trošku. Čiže, tak nič potom. Tak hej, takto si predstav. A vidíš, napríklad menej mi vadila táto scéna s nožíkom ako celá Hunting Adeline. Čiže, ale vidíš, si ju celú neprečítala, to je tá chyba. Nie, ja ju dočítam. Raz. Oni boli, prosím pekne, Hunting Adeline, tí dvaja boli pre seba nejakým zvráteným, skrúteným spôsobom stvorení a dokonalí. A on tam mal jednu, nechcem povedať, že peknú myšlienku, lebo to by odkazovalo na niečo pozitívne. Oni boli šláhnutí aj jeden aj druhý a skazení istým spôsobom, ale proste on jej parafrázujem, povedal, že ja chcem, aby si ma videla takého, aký naozaj som a v celej tej svojej hrôze, v celom tom svojom skazenom svete s mojimi skazenými myšlienkami, konaním, všetkým.
A tak sa do mňa zaľúbila. Že proste odhalil jej svoju dušu, ktorá bola fakt, že zmačkaná jak pokrkvaná servítka a ona sa do neho napriek tomu zamilovala. Ale neviem, či si reálne povedali, že ťa ľúbim, alebo tak. On bol však na to bude dvojka. Čo? A veď nemuseli si ani povedať, že sa ľúbia. Akože tak, mne sa páčilo to, keď úplne začal na začiatku a že Meadows, baby. Our last name is Meadows. A ja si vriem, kámo, no tak ty si prebehol akože 5 krokov dopredu. Ale to nejde o to, že by sa mi nepáčila vyslovene tá, no, nazva to romantikou je také trošku, ale skôr ide o to, že všetko pomedzi to, ako by vieš, že autorka začala dobre. Začala tým, že proste máme tu nejakú zápletku, alebo tak akože, povedzme si tak, že to bolo hotové fantasy, že úplne neznáma autorka z Ríti, proste indie author, tak ona je úplne taká známa, že dobre, že nie je druhá masová. To bolo skôr fantasy, nie že akože contemporary začiatok, ale ide o to, že ona tam aspoň za mňa, podľa mňa, hej, opäť raz neukameňovať ma až tak, že ona tam mala chyby alebo také veci nelogické v rámci deja, že tým pádom, ak na to človek poukáže, tak ťa proste zadrbú do zeme za to len tí fanúšikovia, lebo proste ako veľmi sa im páči, alebo ako veľmi si užili ten ich vzťah. Ale proste, keď je kniha alebo isté veci, že sú tam akože na hovno, že nie je to krémeš, tak proste nemôže sa maskovať za dark romance, že len za to, lebo ty tomu nerozumieš, ty si to neužiješ a bla bla bla, že sa ti to nepáči. Aspoň to mi príde také zvláštne, lebo s týmto to už je každého vec. Napríklad čak aj ja čítala som už všetky možné tieto temnejšie veci, aj ktoré boli, ale ide o to, že mne skôr, aspoň mne osobne zatiaľ, ja som to aj preto odložila, lebo to proste to bol jeden chodiaci, a nie že paradox, to bol oxymoron. Reálne tie veci sa vylúčovali vzájomne. Tak vidíš, a mne tam stále nešlo do hlavy, kde beral toľko čerstvých rúží každý deň, hej, ale tak dobre, no. Zavolal do Viktora a vybavené. Hej, ona tam býva niekde na samote a on jej každý deň tam rúže doniesol, no ale dobre. No. Nie, ja som si ho teraz predstavila, že on tam mal niekde odparkované auto a vzadu v tej dodávke mal tie vedrá, hej, normálne predstav si oranžové vedierko z vodou a tam ružičky naukladané. A to jej tam potom dával. Ale no, tak je to fantázia, oče. Presne tak. Ale vidíš, opäť raz, keď už sme pri tých akože jesenných čítaniach a takých akože atmosférických spooky a bavíme sa tu už aj tým pádom o dark romance, lebo podľa mňa aj to k tomu patrí, tak môžeme dať aj Hunting Adeline k tomu. A aj toho v podstate, ja by som tam rada dala aj Never King, ktorého som čítala minulý rok, čo si aj robila krásnu grafiku nám do perlenia. V podstate o dark retellingu na Petra Pana, ale s tým, že všetci tí stratení chlapci išli po Wendy. Aspoň dúfam, že sa zazvolala Wendy. Ja to si už nepamätám, ale bol to Reverse Harem a reálne, keď som začala čítať 3 alebo 4 a objavil sa tam krok, tak ja v mojej hlave išlo stále, že tididin, ako išiel za tým kapitánom Hookom. A ten krokodil, on bol, tu je človek, tu je chlap. A ja, aha, za to mi to nevychádza, že k nemu ženské idú. A ja si viem, že buď sú nejaké, vieš, títo krokodil dandy. Ty si predstavila normálne pri čítaní krokodíla, hej? Však je to ako nie krokodil, ale vieš, že proste... Keď povedal najprv krok, tak ja som bola tom, že a čo je ten krokodil nejaký? Vieš, že už tu máme monster romantiku, druhá Katie Robert, alebo čo? Vieš, a tak zrazu, že som mi dala tie fanarty, on je chlap, akože reálne od vrchu po spodok. Prosím ťa, povedz mi, koľko kapitol ti trvalo, kým si na to došla? Len 3. Dobre. Ale s tým, že rátaj, že druhá nebola z jeho pohľadu, hej? Takže iba 2. Dobre. A bola som ešte blondína, keď som to čítala, hej? Čiže to trošku trvá. A vieš, že tiež si stále rastú blondiové korienky, hej, z nich. A dobre. Poďme ďalej, nejdeme uražať. Inak táto červená ti pristane, Bohovský, takže drž sa jej, prosím. Ďakujem. Chcela som to dneska zmeniť, len ona nebola fanušik. Nebola fanušik? No hrozné. A keď sme už pri tom, tak čo by sme tam ešte vedeli dať? Máš nejakú takú knihu, pri ktorej si spomenieš hneď na jeseň? Áno, od Vicky Schwab, bože, jak sa volá tá knižka? Galant. Jednoznačne. Presne. To je proste Haunting House, duchovia, toto na 100%. Aj keď ona je trošku takým dejom taká zvláštna a neviem, či pri všetkých bude ten koniec dostatočne uspokojivý, ale bolo to veľmi zaujímavé. To jednoznačne, to sa nedá uprieť. Potom, čo by sme mali taký na jeseň? Slečnú Marplovú? Áno, vidíš, celá Agatha Christie. A máme toho mŕte v knihkupectvách, je toho strašne veľa, tak hoci čoho sa chytíte. Takže
kľudne, či už to je slečna Marplová, ako si povedala, alebo Hercule Poirot, jednoznačne. Hoci čo z tohto, ja sa konečne chystám prečítať tú knižku, kde zase som zabudla názov. Vyšlo to minulý rok v slovenskom spisovateľovi a je to vlastne autori písali niečo na štýl Agaty Christie. Viem, že napríklad aj Leigh Bardugo tam má jednu poviedku, tak na toto sa chystám. O tom vám porozprávam na budúce. Ja sľubujem, že tú knižku si prečítam a keďže jeseň nám ešte len začína, tak sa o tom ešte môžeme pobaviť trošku na budúce. Rozhodne, myslím si, že áno, aj keď sa nám podarí niečo prečítať, tak tým, že tohto roku budeme pravidelnejšie, tak v podstate za každým by sme mohli na začiatku porozprávať, keď sa nám podarí aspoň nejakú jednu knihu prečítať. Dobre, ja sa skúsim dotrapiť s tou hystériou do budúcej epizódy a snad vám poviem, či to nejak uspokojivo skončilo. Ale konečne to začalo byť aspoň trošku zaujímavé. Trvalo to 3/4 knihy, no ale tak. No veď, o tom na budúce. A ja ešte rozmýšľam, že by som si myslím, že na tú jeseň a na celú tú takú atmosféru sa hodie aj klasiky. Nemáš taký ten pocit? Ja napríklad akože v jeseni mám aj takú náladku, že by som si prečítala nejakú tú klasiku, ale takú tú, vieš, že skôr ako Dracula, Frankenstein, milujem Robert Louis Stevenson a Dr. Jekyll, Mr. Hyde, čo bola moja štátnicová téma na angličtine, čo som si mala vybrať, takže rozoberať tú knihu akože bolo skvelé z každého aspektu, pritom to malo nejakých 120 strán, takže toto vrelo odporúčam. Ja si zoberiem Janu Eyrovú, aj tak vychádza vlastne nová oriesková verzia Vikare, takže ja si berem toto. Dobre? Ja trošku romantiky, hej. Výnimočne sa vymeníme, hej, že z klasiky ty ideš do romantiky a ja práve, že do toho fantázie. Takže ja si myslím, že sme si to celkom pekne vymenili, že inak som skôr ja na tú romantiku a ty viac to fantázie a pri klasike je to presne naopak. Takže a tiež odporúčam, čítala som asi 2 roky dozadu knihu Crucible, čo sa tiež ráta medzi klasikou, vyšla v nejakom 1970 alebo takto, ale ešte ju dávajú k tomu, možno aj skôr, ale je práve o čarodejniciach zo Salemu počas toho honu na čarodejnici, kedy ich upaľovali a vlastne hovorí aj o tom, že ako málo stačí tomu ľudskému presvedčeniu, pretože v podstate ono tam ani nejde o tej čarodejnice tak ako skôr o to, že muži z nich chcú urobiť čarodejnice, aby ich nikto neposlúchal a aby mali hlavné slovo, takže toto bolo zaujímavé a je to písané ako hra, čiže ak nemáte radi staré opisy alebo niečo, nezúfajte, sú tam dialógy a všetko okolo toho, takže táto je za mňa jedna z dobrých klasík a taktiež vlastne aj všetká tvorba Edgara Allana Poea, takže tá je na jeseň ako stvorená. Ja si myslím, že toto bola taká pekná bodka s odporúčaniami na záver a môžeš povedať našim poslucháčom, o čom sa budeme baviť na budúce? Môžem vám povedať, pretože aj veľmi rada by som pustila aj zvukovú stopu do tohto, ale potom dostaneme nie ban, ale ako sa tomu hovorí, no proste nemôžeš púšťať tú hudbu akože nejakých iných autorov, ale máme obdobie, kedy je hoa, ako všetci to poznáme, takže začína nám obdobie Twilightu a všetkého pomedzi to, čiže na ďalší čas, nie pre Boha, ja som debil, však to teraz sa o tom bavíme. Dobre, ja toto vymazať. Hoa. Počkaj, pšiku, vytým kus. No poď. Nie, dobre, toto vymáš. Milujem hoa. Lebo ja som si našla presne, počkaj, ja si prečítam názov z Canvy. V ďalšej epizóde sa budeme baviť o knihách, ktoré nám zmenili čitateľský svet. Kde si v podstate pre vás, Evkou, prichystáme, alebo respektíve už sme prichystali knihy, ktoré nás za tie roky ovplyvnili. Ja mám. Kde sme si prichystali teda takých 5 až 6 kníh, ktoré ovplyvnili nás a naše čitateľské chuťky, alebo preferencie teda. Že spoiler, Betka bude hovoriť o šlabikári a Zuzanka a jej pes. Nemyslela som presne takto, ale akože hej, je dobre. Vieš čo, šlabikár mi nenapadol. To som tam nedala. Takže ten je voľný. A škôlky sme dostali od Márie Ďurčíkovej, či jak sa volala, také kopko tam bolo, ja ju tu dede mám. Ale asi som ju nečítala. No. Ako by sme dostali skôr také, že sme mali čítať miestnych autorov a v Prešove máme Gabrielu Futovu, takže moja prvá kniha bola také skôr, že hľadám lepšiu mamu. Neviem, či to mal byť nejaký náznak, že má niekto nejaké problémy doma, ale bolo to veľmi zaujímavé čítanie.
ale opäť raz, skôr som myslela tak, že sa porozprávame o knihách, ktoré nás priviedli k určitým žánrom alebo podžánrom, ktoré ovplyvnili to, čo vyhľadávame teraz a celkovo bude to taká, by som povedala, dosť spomínajúca epizóda, pretože sú tam niektoré knihy, ktoré istotne všetci poznáme, skoro všetci sme ich čítali, buď sme sa na nich zasmiali, alebo nás ovplyvnili, no a o tom všetkom sa budem baviť. A príde čas aj na Twilight. U teba. Áno. Dobre. Ale nechcem viac spoilera. To je to honorable mentions. Takéto. Vieš čo máš spraviť? Máš si urobiť tetovanie Edwarda, hej, dať si ju na ruku a potom si zobrať lesklý perlečový tieň a potom mu natierať to torzo, hej, keď pôjdeš dať von. A to má akože ten shimmer, vieš, to sa bude pekne trblietať. Videla som to teraz dať na TikToku. Že si niekto vytetoval Edwarda, hej? A to tetovanie mal už evidentne dlhšie, hej. A mal taký mal monochromatický očný tieň a to si potom dával, že to je akože jeho. Najhoršie je, že kde sme sa v tej dobe posunuli, keď si myslím, že ten jeho otec bol akože v tomto na tom lepšie ako Edward. Ten, jak sa volal? Ten blondiatý doktor? Aha. Presne tak. Čiže opäť raz... toľko detí a tínedžerov, pane Bože, s ním fakt nebolo niečo v poriadku, akože môj názor, ale fajn. No čo? Si to tak zober, akože fakt, že... Ale však neboli jeho deti. No veď, ale on ich bral ako deti a povedal si, cítim sa neúplný. Áno, zoberiem si upírých tínedžerov, budem s nimi žiť celý život, to bude bomba. Wow. Ale on si ich nebral, však on ich zmenil, on im zachránil život, no a tak trošku mu ostali jak pijavice, no môžeš za to? Proste to sú zákony prírody. Lietajúci upíry, hej, sú zákony. Dobre, musíme to rozoberať, akože... Ale ja sa priznám, mne sa knihy páčili. Potom som videla film a už sa mi to nepáčilo. Ale nie ani tak kvôli filmu, ale no, dobre, veď to rozoberieme. Takže toľko k spoilerom na ďalšiu časť. A reálne neverím, musím poklopať na všetko tvrdé. Neverím, že sme sa dopracovali k tomu, že sme opäť live, opäť nahrávame a môžete sa tešiť ešte asi na ďalších veľa takýchto momentov, kedy improvizujeme a zistujeme, čo robíme za pochodu. Takže tak. Už sa môžeme rozlučiť. Už sa ma chceš zbaviť, čo? No ale dobre, áno. Komár ma poštípal a to som tu narepelentovaná a proste on si dovolil. Počúvaj, a Ježka chcem nahrať. Ja som od teba prišla taká doštípaná, ako by tam boli aj tí upíry. No vidíš, mali Edwardovi lietali okolo seba. To jeden bol Edward, to čo si mala na lítku Edward, na líti Béla, vieš, ako takto si to musíš. Ale počúvaj, ja som to chcela v noci zabiť, keď to letelo okolo mňa. Reálne, ja sama sebe som dala pomaly popisku a toto malá svinia to prežila. Proste ona tam stále niekde je. Treba si dávať pozor vnútri. Ono to tam je. Je to tak. Takže k tomu aj k hororu z mucha. Čo to bolo? Komár. Komár. Vidíme sa a počujeme o týždeň. Mňa teraz nájdete. Teraz som predstavila malých Edwardov lietať. Vieš, akože komár je telo a Edwardová hlava na tom. Čo mi toto robíš? No, dobre, Marilo už chce ísť evidentne von. Dobre, už sa rozhodí. Áno, my už ideme vonku, presne tak. On tam už počuje v diaľke frajerky. Takže vidíme sa a počujeme o týždeň. Nájdete nás na Instagrame ako Perlíme o knihách. Moju lepšiu polovičku nájdete ako Eva o knihách. A moju maličkosť ako Klaudia Petorkan. Takže tešíme sa a počujeme sa.